V areáli na Rastislavovej ulici v Košiciach to hýri farbami a vôňou kvetín. Zamestnanci správy mestskej zelene sa tam starajú o viac ako 100 druhov rastlín. Proces pestovania týchto kvetov začína už v zimných mesiacoch výsevom v našich skleníkoch. Letničky, dvojročky, balkónovky a rastliny vhodné na sušenie zaberajú stovky metrov štvorcových. V jednom zo skleníkov už pestujú chryzantémy na dušičky. Je to celozia. Hodí sa do záhodnou, do kvetinačov, sú tak bežne. Košičania si ponovom budú tieto kvetiny môcť kúpiť nielen v areáli správy mestskej zelene, ale aj v kvetinárstve pri vstupe na cintorín. V Košiciach je to určite prvé a neevidujeme historicky, že by malo mesto kvetinárstvo. Šikovné kvetinárky pripravujú aj smutočné vence a kytice. Uviazala som prvú kyticu pre prvých zákazníkov, ktorí išli na pohreb a tí ju mali od mesta gratis. Asi je to dobré, že to tu je také pekné. A myslím si, že to je veľmi pekný nápad. Priestory, kde kvetinárstvo sídlí, patria mestu. Zisk z predaja kvetín pri cintoríne by mal pomôcť fungovaniu správy mestskej zelene. My tej istej podnikateľskej činnosti dotujeme tú hlavnú činnosť, čiže to, čo zarobíme na tej podnikateľskej, tak vrážame do tej hlavnej, pretože ten rozpočet je, aký je. Katarína Cimborová, TA3.